Ja si myslím, že do takejto úradníckej vlády rýchle poďme ďalej, lebo na to sa... Poďme vláde späť, vláde ju, no. Viete, že také tie ženy, ktoré poskytujú lásku, áno, sa volajú, že kňažky lásky. No. A ja, keby som bol minister spravodlivosti, bol by som kňažku lásky. Kňažku lásky je dobré. Kňažku lásky. Jaj. Čo? Neviem, mne nič. Kňažko už máš, čo? S tými barvami. Nie mnoho alternatív. Nie, nebudeme. Chceš tým povedať, že by si radšej niečo zjedla? Nie. Nie, toto nebudeme rozmazávať. Rozhodla. Dobre.